Rockeri a metláci, v štúdiu máme predstaviteľov Dead Rocku z Bratislavy, je to kapela Šarzal. Ahojte chalani. Nazdar. Ahoj. Čaute. Tak skúste sa nám predstaviť po jednom. Kto ste, čo ste? Takže ja som Rony a spievam v kapele Šarzal. Ja som Shiny a hrám na klávesoch. Čaute, ja som Nick a som bass-gitarista skupiny Šarzal. D na bicích. Leviticus na gitare. Čaute. Na úvod sa vás pýtam, prečo práve názov Šarzal? Ako to vzniklo? Je to pekné, je to zapamätateľné, ale čo to znamená? Šarzal je v podstate prezývka v starovekej perštine a označuje v podstate zložku nájazdníka v radoch armády starých Peržanov. Vy hráte štýl, ktorý si hovorí dead rock. Tento štýl bol dosť taký uznávaný v 70. rokoch a vy ste možno prvá kapela na Slovensku, ktorá ho oprášila v týchto končinách. Prečo ste sa rozhodli práve tento štýl? Čo vás k tomu priviedlo? Ja si myslím, že bolo veľmi dobrý nápad zrealizovať v podstate taký reborn dead rocku a očistiť ho od nejakých tých klasických punkových prvkov, ktorými disponoval na konci tých 79. 80. rokov, a myslím, že sa nám to celkom dobre podarilo preniesť jednak aj ten vizuál a hlavne aj tú hudbu do v podstate modernej doby medzi moderného poslucháča, ktorý vlastne si vyberá hudbu. Vy máte dosť zaujímavú vizáž. Každý z vás je proste pomalovaný. Sme sa tu smiali, že je to taká zmeska Marilyna Mansona a nejakých mímov a nejakého Rammsteinu. Je to pre vás aj dosť nákladná záležitosť a dosť zložitá pred každým koncertom sa vlastne takto pomalovať. Kto vám navrhol tento imidž? Alebo ako vznikol tento imidž kapely? Imidž kapely v podstate vznikol takým spôsobom spontánnym a bol založený určite na temnej stránke. Každý si vlastne tú postavu robil sám, si ju navrhoval. Koncept bol iba trojfarba, čierna, biela, červená. A aké ste vlastne postavy? Máte nejakú svojskú charakteristiku? Každý z vás? Leviticus, to som ja, gitarista. Moja postava spočíva v tom, že som hunter a prepadne každého, kto ide okolo. No ja som Rony a som zbitý dôstojník, v podstate ktorého ubili vlastní vojaci. Ja som tiež dôstojník, alebo teda jeden z radov, a tiež som vlastne po smrti. Ja som tiež po smrti a tým, že som vlastne bass-gitarista, tak sme mŕtvi, umreli sme. No a bubeník Dečko je proste mŕtvý civilista, ktorý chudák sa nám nejak priplietol do rany a už sme ho zobrali zo seba, takže nemal na výber. Ako vás fanúšikovia na koncertoch prijali? Neboli z toho nejakí vykoľajení, že čo to prišlo? Tak vykoľajení boli určite, ale boli pozitívne vykoľajení a prijali to ako súčasť našej výzaže. Zobrali to ako niečo nové, si myslím, a myslím si, že bude to mať ešte aj ďalej. No to je celé v takom rozvoji, by som povedal, čiže ten fanúšik vždycky sa môže tešiť na tých živých vystúpeniach a na úplne iné veci. Je tam viacej krvi alebo vnútornosti, alebo sú tam nové pesničky, ktoré majú dosť svojský charakter pre každého. Vy tento imidž, ktorý máte, si budete držať, alebo ho budete stále obmieniať? Aký máte plán? Rovnako ako naša hudba, tak aj náš imidž sa bude časom postupne meniť, vylepšovať sa, takže ide to chronologicky. Máte sa na čo tešiť. Die, there's no living or lying.
Listen to Radio for Life. Light the dark with Sharza. Keďže vy nie ste na hudobnej scéne vôbec dlho, je to možno nejaký rok, samozrejme, že je to ešte krátka doba, ale máte v pláne vydať váš prvý debut. V akom je to štádiu teraz? Momentálne v podstate sa rozhodujeme, kvázi už tak na 90% sme rozhodnutí pre jedno štúdio, Industrial Sound Factory, ktoré je v podstate nejakým spôsobom v príprave, avšak máme aj vyhľadnutý TC Lemons Pulp Studio, kde by sme teda realizovali tie nahrávky, keby to nepodarilo realizovať v tom prvom štúdiu. Je to dosť ťažké nájsť relevantné štúdio pre náš projekt. Uh-huh. Čo si myslíte o československej metalovej a rockovej scéne? V akom je to stave? Dáva sa tu priestor kapelám, ako ste vy? Majú to ťažké? Je to určite náročnejšie ako v iných štýloch. Myslím si, že keď sa chce, tak sa dá presadiť, ale je tu málo metalistov a títo ľudia si ešte zužujú výber na konkrétne kapely. Ale samozrejme, sme tu pre všetkých, my sme sa snažili nájsť takú strednú cestu. Vráťme sa ešte k vášmu albumu. Čo prinesie fanúšikom? Trošku ho tak rozpitvajme. Koľko skladieb tam bude, kto vám ho bude produkovať, kto si zoberie na starosť tú hudobnú stránku, kto tú textovú stránku. Album by mal v prvom rade teda priniesť poslucháčovi úplne iný rozmer hudby, čo sa týka v podstate v nejakom temnom ponímaní. Album bude obsahovať 11 skladieb, v rámci intra bude mať v podstate dĺžku tých možno 55 minút, 57. Produkovať si ho budeme sami, po textovej stránke to zoberiem ja po hudobnej chalani. A ktoré sú vaše obľúbené kapely? Tak moja je Rammstein. Moja obľúbená kapela je tiež Rammstein, ale aj Nightwish a niečo aj od Iron Maiden sa dá počúvať u mňa. U mňa je to určite Black Sabbath. To bola vlastne prvá hudba, ktorú som začal počúvať ako temnú rockovú hudbu, tvrdú, dobrú. Ja som počúval väčšinou niečo ako AC/DC alebo napríklad aj Kiss. Ja paradoxne som práve pri ostatných štýloch než metal. Metalom som si prešiel tiež, ale mám rád všetko. Čo by ste chceli v tomto biznise dosiahnuť? Aký je váš cieľ? No, my v prvom rade sa snažíme šíriť nejakú tú rokovú osvetu a nejakým spôsobom vychovávať rokovo ďalších mladých ľudí, ktorí teda s chuťou by si založili jednak aj kapelu. To je celkom super, lebo z môjho osobného ponímania mám za to, že veľa ľudí presadzuje dosť také iné žánre, ako je hip-hop a všaká tá popová kultúra, ktorá je, by som povedal, že jednoduchšia na tvorbu a taká tá cesta vidí k nejakej rýchlej sláve. Ja si myslím, že ich ženie preto, aby teda robili takýto všestranne zožrateľný štýl, ako by som to povedal. Uh-huh. Čo je najťažšie na tej hudbe, ktorú robíte? Také úplne, že najkomplikovanejšie. Ja by som povedal, že je to naša disciplína, ktorá je nezvyčajná. Máme tvrdo nastolené pravidlá, ktorých sa držíme a myslím si, že vďaka tomu funguje kapela Sharzal. Chalani, čo je najťažšie na tejto vašej hudbe a ako často skúšate? No, najťažšie si myslím, že na tej hudbe je, aby sme sa všetci stretli v daný čas. Je nás 5, čiže aj časovo máme inak rozpoložené. No, je to problém niekedy to skúbiť. A samozrejme, jak finančne, tak časovo je to náročné, ale myslím si, že takýmto prístupom, ktorý funguje u nás v kapele, máme tú motiváciu ísť ďalej.
Listen to Radio for Life. Light the dark with Sharzel. Predtým, ako vznikla kapela Sharzel, tak každý z vás pôsobil aj v iných kapelách, takže dá sa povedať, že vy ste takí v úvodzovkách pozbieranci. V akých kapelách ste pôsobili predtým a dokonca v minulom roku ste prešli aj mnohými zmenami vášho personálu, obsadenia, rôzne ľudia sa vymenili, až nakoniec vlastne vy ste ostali a vytvorili ste toto zoskupenie. Takže bolo to dosť krušné. No, tak ja som pôsobil v rôznych kapelách, jednou z nich asi takoutou najlepšou, samozrejme nie teraz, ale vtedy, bol Axis Drive. Bola to super kapela, bol to taký jazz rock. No a ďalej to boli formácie Astronauti a Honeyboo. Tam tie formácie neboli úspešné, tiež zlyhali na medziľudskej spolupráci. Bolo to tam trošku zložitejšie. Ja mám napríklad tiež ešte inú kapelu, ale ja si myslím, že my sme sa hlavne stretli, pretože máme rovnaký cieľ a bolo nám súdené, aby sme sa mali stretnúť. Ja by som k tomu tiež povedal, že nebolo to ľahké v začiatku. Jak ste spomínali, mali sme množstvo bubeníkov, gitaristov, rôzne skúšobne. Boli ťažké, neprijalo nám vtedy. Ale tak nakoniec vlastne spevák, ja basgitarista a klávesák sa nám podarilo nájsť gitaristu, samozrejme aj kvalitného bubeníka a myslím si, že toto je to, čo nám chýbalo. Za ten rok, čo to tak pozorujete na koncertoch a tak ďalej, tie ohlasy na vás, máte viac fanúšikov alebo fanúšičiek? Alebo sa to nedá povedať? No najnovším trendom na Instagrame sú moslimskí fanúšikovia, čo nás na jednej strane teší, na druhej strane je to veľmi také, že otázne. Ale ja si myslím, že z každej skupiny, či ste muž alebo žena, tak sa nájde v našej muzike. Hlavne keď pochopí ten účel, tú zábavu toho celého a pozera sa, či to je biele alebo čierne a práve veľmi mňa osobne teda poteší, keď práve dojdú ľudia takto zmalovaní sa dobre vyblázniť na tie koncerty. Stalo sa vám už niekedy, že vás porovnávajú s kapelou Kiss vďaka tým maľovaniam a štýlu? Myslím si, že nás porovnávajú iba skrz to maľovanie. No. Čiže hudba samozrejme s tým nemá nič spoločné, oni majú úplne iný štýl, ale myslela som práve na to vaše maľovanie, že by vás niekto nazval, vy ste taký slovenský Kiss. A tak to aj Marduk by potom mohli spájať s Kissom. Takže nie. Teda. Ja osobne som nepočul akože nejakú spojitosť s Kissom. Skorej s tými severskými kapelami. Akože tam boli narážky niekedy. S ktorými kapelami by ste si tak radi zahrali v rámci koncertu alebo nejakého festu? S akými menami? Že by to bolo pre vás také super? No tak viem si predstaviť byť pred kapela Rammsteinu. To akože, to by bolo top. To je jeden z našich cieľov. A potom na rôznych festivaloch, rôzne temné kapely, keď to budú, každým si rád zahráme. Hlavne radi spoznávame nových ľudí a strašne sa tešíme, keď vidíme ľudí sa baviť na našich koncertoch. Čiže myslím si, že to je základ. Ja by som si vedel predstaviť koncert, že Sharzel, Slipknot, Rammstein. To by bola veľmi divoká noc, nielen teda pre mužov, ale aj pre dievčatá. A to je asi taká pecka, proste to by sa malo stať na Slovensku. Poďme teraz na také trošku pikošky. Koľko make-upu miniete asi za mesiac? Alebo koľko tých make-upov, alebo túb, alebo tak? Ja by som povedal výstižne, že veľa. A koľko vás to stojí takáto sranda aj do mesiaca? Dajme tomu tie náklady na tento váš štýl, že proste sa musíte malovať a samozrejme, že to niečo stojí. No make-up odhadom, že jedna z 5 pixlička bieleho make-upu stojí, že dajme 4 eurá. Rúž čierny stojí 4 eurá. Nejaká tá krvička. Krvička za 20. Tak, takých 45-50 eur mesačne je len make-up. Keď je, že veľmi perný. Teraz by sme vyzvali nejakého sponzora, aby sa ozval. Áno, budeme veľmi radi, ak pripláva ku nám. Ako na vás reagujú rôzne generácie ľudí? Napríklad by ma zaujímali seniori, keď sa s vami stretnú, alebo prídu s vami do nejakého kontaktu. S akými reakciami ste sa stretli proste? Aj s pozitívnymi, aj s negatívnymi. Dokonca pani sestrička nás chválila raz za náš imidž smrti, že sa so smrťou stotožňovala. To pracovala v zdravotníctve, nie? Čomu sa vy, chalani, ešte venujete okrem svojej hudby? Aké máte koničky, aké máte hobby? Pričom relaxujete napríklad?
No, ja mám okrem Šarzal teda taký koniček, že Šarzal sa to volá. Ja to mi zhodne tak 16 hodín denne, takže to je môj koniček. A potom ešte Šarzal. A ešte Šarzal. A ešte nejaký ten Šarzal potom na večer. Aké baby sa vám páčia? Pomalované. Takže Martina z Turca? No, mne sa ľúbia baby, keď sú ticho. Najviac sa nám páčia baby, ktoré sú našimi faninkami. Tak tie sú všetky pekné a všetky sa vám páčia. To je jasné. Kde sa vaši fanúšikovia môžu o vás, kde môžu zistiť viac informácií? To znamená, že kde budete koncertovať, čo práve pripravujete, kde si vás všade nájdu? V prvom rade teda určite môžu pozerať facebookové stránky, Twitter, Instagram, YouTube, rocker.sk, Rádio pre život, aby mali počúvať a veľa. Môžu aj napríklad na benzóne si nás pozrieť. Na benzóne, na legálnych výlepoch v starom meste. Čo by ste odkázali všetkým metlákom a rockerom na záver tohto rozhovoru? Vidíme sa na koncertoch. Zostaňte pozitívni. Ja si myslím, že dead rock nezostane len tak zabudnutým štýlom. Chalanie, super, že ste tu boli. Nech sa vám darí a nech tešíte čoraz viac a viac fanúšikov vašou originálnou hudbou a imidžom. Ďakujeme.